Ahoj Štefan, rád ťa vidím. Ja som vlastne minulý týždeň zverejnil tie plány z roku 1985, 41 ročné, ktoré priniesli vtedy podľa mňa revolučné riešenie tejto križovatky, dostať ten hlavný prúd vozidiel Duklianská, Levocká podzem. Vlastne posledné meranie alebo posledné ščítania intenzity dopravy je v tomto smere podľa slovenskej správy cez 39 000 vozidiel. Na to sú reakcie ľudí, že je to výborný nápad a že jednoducho to mesto sa musí niekam rozvíjať, až po návrhy, že vlastne to je blbosť a nemáme sa tomu venovať, máme radšej lepiť diery po meste a nie stavať takéto vzdušné zámky. Čo ty na to hovoríš, ako človek, ktorý si bol pri tom? No nie, tak v každom prípade, keď počúvam teda ako za mesto, že stále lepíme chodníky, no tak na úvod musím povedať, že teda ako nevidím v tom nejakú extra víziu pre občanov mesta Prešova do budúcna. Už v 80. rokoch, keď som prišiel do stavoprojektu, tak a podotknem pre tých, ktorí to pre mladších, stavoprojekt bola najväčšia projektová organizácia prakticky teda ako a riešila polovicu vtedajšieho východoslovenského kraja. Tak bola tam veľká diskuzia ohľadom riešenia teda ako veľkej križovatky a dôvod bol ten, že už ani v tom čase proste teda ako neriešila problémy mesta. Na odbore dopravy vtedajšieho KNV, Krajského národného výboru, vznikla myšlienka, ten najlepší nápad teda akože zbúrať Bosakovú banku. No, hlavne to bolo z toho titulu, že usúdili, že Bosaková banka vlastne teda ako tvorí prekážku pre akože dobré riešenie križovatky. Podotknem, že Bosaková banka je jediný secesný skvost v rámci teda ako mestskej pamiatkovej zóny. Takže myslíš si, že myšlienka sa dostať do podjazdu, ten hlavný nosný prúd, ktorý tu máme a ktorý nám podľa mňa aj ako toto námestie berie ľuďom, lebo vlastne dneska, keď roky chodím cez toto námestie a keď si všímam, aj napriek tomu, že je pekné, priestranné, výlučne patrí autám a nepatrí ľuďom. No jednoznačne, tak ako si povedal, ako v princípe aj pri zrealizovaní všetkých obchvatov, dopravných, ktoré teda ako sú v súčasnosti vyriešené, mesto Prešov prakticky sa nezbaví aut, pretože je vždy regionálnym centrom politicko-hospodárskej správy, nehovorím od nadregionálnej nemocnici a kultúrno-spoločenskom centre. A pre 70% aut to bude vždy proste teda ako cieľovou destináciou. Čiže to riešenie proste teda ako skutočne dáva perspektívu proste teda ako pre mesto. Čiže vítaš túto myšlienku, že vlastne po tých 41 rokoch, odkedy tento ako podľa mňa revolučný návrh na riešenie toho námestia vznikol, aby sme sa k tomu vrátili späť. No jednoznačne, keď sa táto vec ako neudeje, no tak ako berme to tak, že sme v roku 1985. Tam treba ešte podotknúť fakt, že nejde o mestskú investíciu, že sme na ceste prvej triedy, máme možno k tomu externé zdroje z Bruselu a že to vieme zafinancovať a mesto de facto musí to len koordinovať. Nepotrebuje to financovať z vlastného rozpočtu alebo len veľmi malej časti. Ako jednoznačne však ako berme tak, že táto vec je pre Prešovčanov skutočne pozoruhodná už aj z toho titulu, že sa kus pekného mesta proste teda ako vráti ako keby k tomu historickému centru. Samozrejme.